tomto mieste prvýkrát v histórii otvárame kúpeľnú sezónu v roku 2022. Príroda, človek sa ju odávna snaží pretvoriť na svoj obraz, urobiť z nej niečo, čo bude slúžiť človeku. Samozrejme, aj tam existujú hranice, dokedy prírodu môžeme využívať a akým spôsobom s ňou narábať a nakladať. Vďaka výnimočným liečivým účinkom našej minerálnej vody a rozvoju kúpeľníctva sa z neznámej obce stalo naše kúpeľné mestečko známa destinácia cestovného ruchu nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Existuje aj pojem kúpeľné prostredie. Existuje pojem aj kultúra toho prostredia, kde aj ide o čistotu, ale ide o určité hodnoty, ktoré ani si neuvedomujeme, ako získavame do svojho podvedomia a ako formujú naše osobnosti. Prvý letný festival Slnka, tichá vody je úplná novinka, je to úplne nový festival na Slovensku. Uskutočňuje sa v Dudinciach a aj prostredníctvom neho chceme spropagovať tento úžasný a výnimočný región v rámci celého Slovenska. Trochu nadsázky by sa dalo povedať, že v tomto regióne prebieha 365-dňový festival Ticha, ktorý sme prerušili týmto festivalom. Účinkujúci sú rozdelení do troch kategórií. Jedni reprezentujú slnko alebo živel slnka, energiu, slnko, život. Potom je druhá skupina účinkujúcich, ktorá reprezentuje živel vodu, liečivosť minerálnej miestnej vody. A tretia skupina účinkujúcich reprezentuje liečivé ticho. Takže všetci môžu nájsť aj ticho, aj slnko, aj vodu v jednotlivých účinkujúcich. Slnka preto, lebo Dudince majú najviac slnečných dní v roku v rámci Slovenska v kúpeľných destináciách. Voda, pretože voda je tým lákadlom najväčším tu u nás v Dudinciach, v kúpeľnom meste Dudince, kde parametre dudinskej minerálnej liečivej vody sú naozaj jedinečné. A ticho preto, pretože naozaj si začíname v poslednom dobe vážiť to tiché, kľudné, prírodné, nenarušené prostredie. Takže sme radi, že Dudince takýmto miestom sú. Tieto tri všetky piliere, ako som spomenul, slnko, voda, ticho, nám dávajú tú jedinečnosť. Dnes je otvorenie tohto festivalu a on bude prebiehať 3 mesiace až do septembra a jednotlivé podujatia sú, tak ako som to hovoril, rozdelené do slnečných podujatí, tichých podujatí a vodných podujatí. Ja stále počúvam o Dudinciach, len chváli, pretože moja starka so starkým sem chodia každý rok a nebude to inak ani tento rok, tak konečne som sem prišla a ja môžem im teda povedať, že chodia na správne miesto. Sú tu super ľudia. Mne osobne sa veľmi dobre vystupovalo v Dudinciach, perfektná atmosféra, ľudia boli veľmi, veľmi interaktívni, takže za mňa super a obe super. Tak ja som veľmi rád, že som vystupoval pre vás tento nádherný priestor. Mám veľmi dobrý aj pocit, lebo ten publikum bolo skvelé, tak som neočakával, že takto bude. A chutnal ste už minerálnu vodu v Dudinciach? Ešte nie, ale teraz skúsam, no, teraz bude.
Dudince žijú, bolo toto perfektné. Na to, že publikum bolo úplne plné, tak bolo aj živé. Ja som si to mega užila. Veľmi ma toto bavilo a dúfam, že sa sem ešte budem mať možnosť vrátiť, pretože skvelé vybavenie, či už techniky, ľudia, čo tu pracujú okolo toho, boli veľmi zvorili, milí, všetko nám zabezpečili. Takže všetko bolo super a ďakujeme za to a tešíme sa, ak sa sem znova budeme môcť vrátiť. Som tu prvýkrát a už keď som sem prichádzal, ja som išiel od Bratislavy autom a jedna kľukatá cesta, čo ma tak akože zarazilo, aj som meškal trošku, ale nehovorte to nikomu, tak sa dívam, že je tu nádherný kraj, že veľa, veľa zelene, zelených plôch a stromov a to sa mi naozaj veľmi páči. A keď som prišiel sem a dozvedel som sa, že presne, že akú tu majú liečivú vodu a jedno s druhým a aký je to úžasný pokoj, tak to ma zachvátilo. Akože čím som starší, tak tým si viac uvedomujem, že potrebujem aj tak úplne vypnúť. Že mám rád ľudí, mám rád mesto a jeho možnosti, ale občas treba aj sa troška tak akože spomaliť a tie Dudince sú na to úžasné. Kultúra vo všeobecnosti je asi nejaké univerzum jazykové, ktoré možno pričlení k čomukoľvek v živote, čo robíte. Je to akoby druhá príroda, ktorá v prostate je súborom akejkoľvek činnosti človeka, jeho rúk a jeho mozgu. Význam tejto akcie je vlastne odštartovanie nejakej novej komunikačnej aj kultúrnej stratégie, ktorú teda vnímame ako nejaký koncept dlhodobý, s tým, že by sme chceli spájať človeka s prírodou a fenomény, ktoré sa objavujú v jedinečnosti nášho regióna, spojiť s pocitmi, ktoré chceme odovzdať prostredníctvom našich služieb pri regenerácii zdravia našim klientom a chceme ich presvedčiť o to, pretože patríme medzi prírodné liečebné kúpele, že príroda naozaj má potenciál uzdravovať človeka a okrem takých fyziologických potrieb človeka uspokojovať aj jeho duševné potreby a tým pádom tá kultúra naberá úplne iný obraz, úplne inú funkciu a dáva človeku komplexné vyžitie v priestore, na mieste s poskytnutím kvalitných služieb, čiže spojiť prírodu a človeka v jedinečnosti miesta a lokality, ktoré sú Dudince. Pred týždňom sme sa vrátili z Ameriky, kde sme vlastne boli 9. raz, takže Amerika je naša. V Kanade sme boli na Tajvane, v Izraeli, na Cypre. No,
Je toho veľa a verím, že všade prinášame našu krásnu slovenskú hudbu a slovenskú kultúru. Ako sa cítite v Dudinciach na tejto akcii? V Dudinciach kúpilo veľmi dobre. Super. Zmenilo sa to za pár rokov k plusu. Zeleň krásna, upravené parky, všetko ostatné. A dnešný deň ako toto zahájenie toho leta kúpeľne, lebo ako sa to nazýva tá akcia, nemá chyby. Nechcem, aby mi slzy tiekli, lebo som ešte pod dojmom toho chlapčenského bratislavského súboru. Dojata som, bolo to niečo neuveriteľné a všetko sa mi páčilo. Všetko je super. Aj príroda, okolie. Ja som tu prvýkrát bola vo februári a bolo to bolo to úžasné, ale teraz v máji niečo neuveriteľné a myslím si, že je to tak krásny kút Slovenska, tak vzácny, že každému doprajem tu pobyt. Mesto sa snaží podporovať kúpeľníctvo a cestovný ruch rôznymi formami. Je to najmä priamými dotáciami pre oblastnú organizáciu cestovného ruchu, ktorá potom zastrešuje celkovú marketing, propagáciu subjektov všetkých podnikajúcich cestovného ruchu, ako aj nášho mesta. Prevádzkuje turistickú informačnú kanceláriu a organizuje kultúrno-spoločenské podujatia. Ale snažíme sa vrátiť cestovnému ruchu tú investície aj formou zapojenosti do rôznych projektov. Takým najväčším v posledných rokoch bola revitalizácia kúpeľného parku, v ktorom sa aj v súčasnosti nachádzame. Bola to investícia viac ako 1 000 000 eur, ktorá priniesla skrášlenie tohto prostredia, ktoré využívajú aj naši občania, ale hlavne návštevníci, kúpeľní návštevníci nášho mesta. Takáto veľká akcia, celodenná, dá sa povedať, je náročná na finančné prostriedky. Takže sme veľmi radi, že každým rokom nás podporuje hlavný donor, čiže čerpáme finančné prostriedky z Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Cez sekciu cestného ruchu každým rokom nám prispievajú na poriadanie kultúrno-spoločenských podujatí. Takže touto cestou by som sa im rád poďakoval a tiež by som na záver mohol konštatovať, že dovolenka na Slovensku je dobrý nápad a prídete všetci ku nám do Dudiniec. Ako sa vám vystupovalo, to je úplne slabá otázka, toto bolo fantastické, naozaj nie, publikum, a nečakal som, naozaj nečakal som, ale ja už keď som prišiel po obede, ja som videl, že sú tu skvelí ľudia, pretože reagovali veľmi aj na iné koncerty, čo som si všimol, no a na tom mojom koncerte, na našom, to bolo úplne fantastické, to ste mali možnosť vidieť a no, zopakoval by som si to aj hneď.
teraz momentálne hráme veľmi veľa, pretože máme koncerty, nejaké firemné akcie. Napríklad včera sme boli v Bratislave, dnes sme tu, zajtra už sme v Košiciach vo Filharmónii v Dome umenia. Takže konečne sa to vrece roztrhlo, takže práce je dosť, máme turné, potom máme ešte open air koncerty v určitých mestách Banskej Štiavnici, na amfiteátri pri Ružomberku, v Čutkovskej dolni, aj Poprad je tam. Takže hrania je dosť teraz a strašne nás to teraz baví, pretože konečne môžeme byť s ľuďmi a nie online. Vyzerá to tu veľmi príjemne a ja som tu v podstate druhýkrát. Ja som tu bol len prvýkrát na stretnutí kvôli tomuto vystúpeniu a teraz som tu. Takže nejaká návšteva ešte by sa patrila z mojej strany, ale taká už voľná, čiže mimo koncertovania. Určite by som si toto užil. Ešte raz.